Dobrý deň a vítajte pri ďalšom videu s magazínom Touch IT. Ja som Ondrej Macko. Dneska smerujem na tlačovú konferenciu O2, telekomunikačného operátora. Majú nové priestory, tak chcem zistiť, ako to je, prečo sa presťahovali a čo vlastne získali. A zároveň pripravujú niečo, čo má byť určené predovšetkým na zdravú výchovu detí. Takže som zvedavý, čo všetko pripravili. Pohodlne sa usaďte, začíname. Dneska sa nachádzame na terase našich nových priestorov, nášho nového ofisu a my sme po 16 rokoch sa rozhodli zmeniť lokáciu a teda po 16 rokoch sme sa presťahovali z Aupark Taveru do Eurovej, krásnych nových priestorov. Čo sa týka dôvodov, tak jedna vec je samozrejme, že po 16 rokoch tie krásne voňavé ofisy už v niečom zovšednili, ale ten druhý dôležitejší dôvod je fakt, že my ako firma sme minulý rok prešli na tzv. Agilný spôsob fungovania a v rámci agilného spôsobu fungovania je veľmi dôležitá cross-funkčná spolupráca, to znamená, že čo najviac s kolegov interaguje spoločne v prospech zákazníka a má to dva benefity. Prvá vec je, že zákazník je spokojnejší, to znamená, že tie produkty a služby, ktoré mu prinášame, tak sú ešte relevantnejšie, ešte lepšie šité na jeho potreby. A druhý dôvod, tiež veľmi dôležitý, je fakt, že keď kolegovia robia autonómne na práci, ktorá ich náplňa, baví a vidia výsledky svojej práce, tak samozrejme, že majú ešte vyššiu spokojnosť a tzv. Angažovanosť. Takže tieto dva benefity, keď sa spoja, tak to je aj dôvodom, prečo dneska sme v týchto krásnych nových ofisoch. Dnešné deti, ako sme zistili podľa našich prieskumov, nabehajú relatívne dosť. Vnímame diskusiu v rámci spoločnosti, že deti sa hýbu málo a my sme zistili, že oni sa hýbu dosť. Hýbu sa 400 metrov denne. Čo keď si predstavíme, tak nabehať 400 metrov nie je málo. Ale bohužiaľ nie je to nohami po zemi, ale je to na prstami po mobilnom telefóne, po obrazovke mobilného telefónu, primárne na sociálnych sieťach. A to vnímame ako operátor, ako problém, ktorému by sme sa mali venovať a nemali by sme sa báť o ňom hovoriť. Čo môžu urobiť rodičia, aby sa to zmenilo? V prvom rade by sa mali začať zaujímať o to, koľko tie ich deti reálne na mobile sú, pretože sme zistili, že viacerí netušia, koľko ich deti sú na mobile, alebo teda vnímajú, že je to viac ako očakávali, ale nevedia si poradiť ako s tým ďalej. Takže určite treba začať o tej téme hovoriť a nie je to jednoduchá vec, nie je to o tom, že majú rodičia zobrať deťom telefóny a pokaziť si s nimi vzťahy, ale mali by sa o tejto téme viacej rozprávať a prinášame niekoľko tipov spolu s psychológmi, kde pomôžeme rodičom rozhýbať deti aj mimo obrazoviek, pretože vnímame, že práve šport je tou dobrou alternatívou a tým dobrým balansom k technológiám, aby deti mali aj ten pestrý život mimo obrazoviek, aby sa hýbali viac ideálne spolu s rodičmi. Takže môžu prísť zákazníci alebo teda záujemcovia o túto tému na náš web 400metrov.sk a tam nájdu veľa tipov, ktoré sme pripravili spolu s psychológmi, ako začať s touto témou a ako vlastne deťom pomôcť ich rozhýbať aj mimo obrazoviek a tipy budú pribúdať celé leto a budeme mať naozaj veľa aktivít tejto téme, takže verím, že rodičia si nájdu ten správny tip pre seba a že začnú riešiť túto tému. No a taký základný tip, ktorý bol, ak treba vybrať jeden tip, tak čo vlastne urobiť ako rodič? Čo na prvom? Začať tráviť čas spolu s deťmi a ideálne spolu športovať. Ja si myslím, že by mali rodičia držať krok s dobou a mali by sa zaujímať a v prvom rade by sa mali zaujímať o to bezpečie. To znamená, že by mali byť zorientovaní v technológiách a čo ponúkajú, aké sú ich možnosti a aké sú aj ich riziká. A naozaj dohliadnúť na to, aby tie zariadenia, ktoré deti používajú, boli zabezpečené. Napríklad proti explicitnému obsahu, to znamená, že keď dám dieťaťu do rúk nový telefón, tak naozaj sa povenujem troška tej rodičovskej kontrole a skúsim vlastne si ponastavovať veci tak, aby deti naozaj neboli hneď od začiatku atakované nejakým obsahom, ktorý im nepatrí vývinovo. To znamená, že keď sú deti menšie, tak proste aby neboli svedkami niečoho, čo ich potom môže vlastne predčasne sexuálne alebo naozaj nejako zbytočne rozrušovať. Čiže držať krok s tými technológiami, držať limity nejaké, to znamená, že neísť od extrému do extrému, to znamená, že nechať to úplne na nich, nechať to voľne, ale neísť na to zákazmi, ale skôr takouto komunikáciou s deťmi naozaj vlastne sa skôr rozprávať o tom, čo robia na internete, aké aktivity robia, čo rádi robia, čo neradi robia a cez to ísť vlastne cez ten záujem a cez to také porozumenie tomu, čo ich baví, pričom relaxujú, pričom oddychujú, pričom sa učia niečo zaujímavé, pričom môžu byť kreatívni. No a potom by som asi ešte ako poslednú rádu možno, že dala naozaj, že dať si nejaký čas offline,
a ísť ako príkladom, my ako rodičia, ako cez ten svoj model, cez tú svoju rolu, pretože deti nás naozaj vidia, pozorujú, aj vtedy, keď si myslíme, že to nerobia, tak veľmi nás pozorujú. A ak im budeme hovoriť, že vieš, nebudú toľko na mobile, a pritom nás vidia každú chvíľu za počítačom alebo za mobilom, tak vlastne nebudú nám veriť, že to pre nich je dôležité, ale ak budú vidieť, že my žijeme tie hodnoty, ktoré im chceme vlastne, ktoré chceme učiť, tak budú vidieť, že to myslíme vážne a že to nie je len ako keby nejaké rozprávanie. Toto športová akadémia Matia Tota bola zriadená vlastne k tomu, aby deti odbremenili od moderných technológií a pripravili im pôdu na to, aby mohli čím ďalej tým viac športovať. S touto našou víziou pred 8 rokmi súhlasila hlavne spoločnosť O2, ktorá je našim hlavným partnerom a ktorá nám pomohla k tomu, aby sme mohli tento náš cieľ, dlhodobý cieľ spoločenskej zodpovednosti vlastne splniť. Čo sa vám vlastne podarilo za posledný rok? Nový digitálny onboarding, to znamená zákazník vie získať službu z mobilnej aplikácie priamo, vie si vyklikať novú SIM kartu, zaregistrovať sa, zoskenovať si tvár, zoskenovať si občiansky preukaz a už len počká na SIM kartu, tak aby vedel používať službu. To je jeden príklad. Druhý príklad je, kde vlastne sme privedli službu O2 Junior, ktorá je určená pre deti. Ale adresuje aj problém rodičov, ktorí predtým na predplatených službách dali nejaký strop a ktorým limitovali tie deti v tom používaní, či už volanie alebo dát. Dnes mu vedia dať službu, ktorú vedia v čase, ako to dieťa rastie, upravovať, pridávať mu množstvo dát, pridávať mu množstvo volaní, pretože na začiatku dieťa potrebuje zavolať rodičom, ale potom potrebuje 2 giga, potom potrebuje 6 giga dát a možno neskôr v tom veku potrebuje až neobmedzené dáta. Takže rodič mu takto vie upravovať v závislosti na to, čo to dieťa potrebuje. Ďalší produkt, ktorý sme uviedli, bola O2 Security, kedy vlastne chránime zákazníkov proti zneužitiu na internete bez toho, aby si museli kupovať nejakú aplikáciu tretej strany, lebo je tá ochrana priamo na sieti a vieme takto zákazníkov ochrániť bez toho, že by čokoľvek ich to nejakým spôsobom zaťažovalo. No a posledne sme priniesli Watch eSIM, kde sme vlastne do Apple Watch pridali eSIM-ku, ktorá elegantným spôsobom dokáže zákazníkovi rozšíriť tie služby a zo svojej ruky vie ovládať svoje hodinky bez toho, že by mal so sebou telefón, či už pri behu, v práci, v záhrade a môže mu dokoľvek zavolať alebo môže si len vypočuť hudbu, ktorú má na nejakej streamovacej službe. A toto sú také veci, ktoré sme prinášali na trh v poslednom období práve v týchto agilných tímoch. Asi by sme ich boli schopní priniesť aj bežne, ale určite nám by na to trvalo o mnoho viac času. A zákazníci sú v tomto neľútostiví, že dopytujú to, aby to bolo včas, aby to bolo vtedy, keď tie produkty a hodinky a tak ďalej, že prichádzajú na trh. A ešte dôležitejšie, aby to bolo v požadovanej kvalite, aby sa s tým nemusel príliš zaoberať a aby to fungovalo naprvu a na pár klikov, ako sa povie. No a to je všetko z tohto videa. Verím, že sa vám páčilo. Ak je tak, dajte prosím like a rovnako si skontrolujte, či máte odber na kanál magazínu Touch IT. Majte sa pekne, ahojte a dovidenia.